Dávam teraz takú obľúbenú tému, ale to nie je obľúbená téma, že by to teraz padlo z neba. One day something fell from the sky. Ale preto, lebo som mater, hej, mám kopu ľudí okolo seba a pre mňa je dôležité, aby sa cítili dobre. A presne preto mi padlo tak do rany tento severský štýl života hygge. A teda táto knižka, čo mám, to je tretia, čo som našla. Kto hľadá, nájde. A tá je taká najinteligentnejšia, dokonca to sú aj nejaké také, že Maslowová pyramída a celkom tak ako polovedické to napísané. A autor sa láže Viking. Je to Dán, príšerne namyslený človek pravdepodobne, pretože Dáni sú namyslení na to, že sú najšťastnejší ľudia na svete. No a je tam mnoho faktorov a on to bere trošku vedecky, lebo on je, prosím vás pekne, verte mi alebo neverte, on je riaditeľom Ústavu pre výskum šťastia. Ja proste si myslela, že to je nejaká hovadina, ale ono to nie je hovadina, pretože však čo máme skúmať, keď nešťastie, nie? Je to dosť dôležité. Jeden taký faktor, ktorý aj na Slovensku ako áno, funguje, 10 rokov to počúvame, funguje 100%, a to je, že sociálne istoty. To vieme, u nás to je. Oni sa totiž to Dáni nemajú zle. Oni sa nemôžu mať, to neexistuje, aby sa Dán mal zle. No ale okrem ich takých vecí, ako viete, v tých knižkách písať, čo sme sa bavili, že kakavko a vonku cvičia, neviem, čo všetko spoločne pečú a varia a tak ďalej, je jeden z najsilnejších faktorov to, že spoločne. Spoločné vytváranie zážitkov. A takto náhodne vytvárané zážitky, aj keď sme boli mladí, tak to je síce fajn, ale už teraz, už keď sme starší, tak tie zážitky sa nevytvoria sami, musíme si ich vytvoriť my. Tak to teda jo! Tento Viking tvrdí, že hygge je vtedy, keď dielame niečo spoločne. 5-6 ľudí nie je veľa a čím častejšie, tým lepšie. Ráno spoločne raňajkujete, na obed s kolegami, aspoň kávu si dáte. Už to je niečo, čo vás robí šťastnými, lebo ste v kolektíve. A večer samozrejme s rodinou večeriate, alebo aj už proste hráte nejaké hry, alebo ste spolu. Toto je senzačné, takže toto zdieľanie, to je aj pre introvertov báječné, toto je to, čo mi sa strašne páči. Vytvárame si zážitky. Ja som rozmýšľala tým, že čo mňa robí najšťastnejšieho na svete, no to je to, keď sedia všetci okolo veľkého môjho stola a sme tam spolu a jeme a všetkým chutí a to je nádherné. V piatok, keď máme ulicovicu vonku, my sme taká veľmi dobrá partia tuna, tak sa už tak sa robí nejaký oheň, niečo sa grilluje. A už je fajn. Alebo úplne nezmyselne chodíme v sobotu do sauny 150 km odtiaľto, no ale sme tam s kamošmi a porozprávame sa a zase ten čas je strávený spoločne a je to senzačné. Takže vytváranie spoločných zážitkov a spoločných aktivít, keď sa niečo zmysluplné robí, ne že sa sedie chlasta pri pive, to nie je až tak úplne hygge, ale keď niečo spoločne vyrábate, keď spoločne, neviem, varíte, alebo spoločne sa robí nejaká seka drevo, alebo nejaká aktivita, tak to je to, čo podľa tohto múdreho pána, toto je to, čo robí šťastie.